Vždycky som chcel urobiť nejakú epizódku o znameniach, ale som sa k tomu nedostal a teraz táto holka, ktorú sledujem, je teraz strašne sprostá, ale strašne priamá, takže OK. Urobila zatiaľ pre mňa najlepšie video o znameniach, takže s dovolením to zneužijem a pustíme si to. Zase na série všetkých jasnovidcov, horoskopárov a zverov Rúhorovou, ktorí existujú na tejto planete, lebo ja neriešim tieto znamenia, dobre? Ja jediné znamenie, ktoré viem o ňom niečo je váha, lebo som váha. Prečo by som si čítala niečo o strelcovi, vodnárovi, baranovi? I don't give a shit. Si tvrdohlavý, si taký, buď. Je mi to jedno. A milujem, keď niekto povie, že ja som tvrdohlavá strašne, lebo som kozorožec. Ja som taká šialená, lebo som blíženec. Nie, ty Alebo mne vždycky hovorili, typický vodnár, áno. si proste piča, nie blíženec. To nemá absolútne nič spoločné s tvojim znamením. Prestaňme sa ako ľudia vyhovárať na naše znamenia, dobre? Lebo to nemá s tým nič spoločné. A viete, čo milujem? Milujem dievčatá, ktoré povedia, že vieš čo, ja som mala 3 bývalých a traja boli vodnári a všetci boli proste na piču, lebo boli vodnári. A čo keby všetci traja boli proste sa s tebou rozišli, lebo si bola jebnutá a nie to, že boli vodnári. To jej nenapadlo. Ale Ja som vodnár, takže berem toto. niekomu nevidie vzťah a povie, že vieš, ale to lev a bík, to proste nejde spolu dokopy. Ešte v ascendente draka s opicou a neviem čím. Počujete ma, keby sa podľa mňa celá planéta riadila podľa toho, že kto je jaké znamenie, tak my by sme vyhynuli ako ľudstvo. Normálne, že by sme vyhynuli. Lebo ja, keď som mala 14 rokov, ja som tupelo tupé, hej. A ja som si proste zle kúkla, aké som znamenie. Ja som do 14 rokov svojho života si myslela, že som znamenie panna. Shut the fuck up, nič iné nemyslím, myslím znamenie, dobre? A potom som zistila, že som sa klepla o deň či 2, či jak to je, a že som váha. Tomu kuruj, že som si 14 rokov čítala ten horoskop a filovala sa, že jak na mňa po piči sedí tá panna a pritom som bola váha. Ľudia, to není o tom, že aké si znamenie. To je o tom, že ty si prečítaš nejaký horoskop a ty sa naformuluješ podľa toho, aké si znamenie. Ja nemám nič proti tomu, keď sa ma opýta, že aké si znamenie, ale milujem, keď sa ma niekto opýta, že a ty si aké znamenie, poviem napríklad váha aj že a čo teraz sa ti stalo? Teraz čo, ti podpálilo dom, jak si zistila, že som váha? Alebo ešte sa stretávam s takým, že ty si celkom akože Ti podpálilo dom. výbušná a taká, že na váhu. Ja to naozaj vzdávam. Ja viem, že vy na to veríte. Keď mi donesiete podložené fakty, že to funguje a že to existuje, ja vám na to nič nepoviem. Ale prosím vás, nerobte tieto vaše normálne, že zaklinadla a zakladáte si na tom celé životy, že kto je jaké znamenie. Lebo taký istý kokot môžeš byť, či si váha, bík, lev, vodnár, strelec, ja neviem ešte aké znamenia, jak aj iné znamenie. Dobre? Takže ideme na to a Tak, pobavili sme sa, či jak to hovoria východniari, ja som inak vodnár a v živote som si nečítal, čo to znamená a je mi to úplne jedno. A vlastne ani to, že som vodnár, ma nezaujíma. Čaute.